Ciekawe, przedstawię ci nową maszynę. Snad w niej znajdziesz kamarádku. Toto je tvoja sestra, milá. Rob všetko, aby si ťa oblúbila. Otec však zomrel zakrátko, ťažký život nastal pre jeho dievčatko. Nie, Nadaliuška. Povymetaj pec a zameď dvor, aby náš život krajší bol. Ach, mamička moja milá, rada by som sa princovi zo zámku zapáčila. Čakujela sa tu priobod kráľovský zastaviš a ty ma princovi predstaviš. Dokončili trubači príchod kráľovskej družiny oznámili. Primite moje občerstvo. Primite moje občerstvo. Ďakujeme za malé občerstvenie na našej ceste. Je to pre nás veľká čest, že môžeme spolu jesť. V rajti stajte zámku veľký bál, kde princ ženu si vybrať má. Tak nie sa vaše pianie stane, obe ste z teho na stanok pozvané. Kráľovská družina na zámok si cvála a macocha s Dorou k popoluške sa panovačne správa. Macocha na ňu stále kričí, že je vraj na život ničí. Dora sa cinti pred zrkadlom a popoluška horko plače pod lieskovým krom. Chcela by ísť spolu s nimi na zámok, no spoznala len výsmech a pohľadok. Kam by si ti stvora išla? Však by sa tam nalakali a všetci by zutekali. Kým sa vrátime z veselí? Kým sa vrátime z veselice, ty premerieš dve merice, hrachu a šošovice. Popoluška pláče. Čuky, čuky na okienko, pozúkame a rozstriedíme ti zrnko. A ty naša popoluška milá, obleč šaty z orieška, schoď na koňa z pobrieška, zabav sa do polnoci, budeme ti na pomoci. Ďakujem vám, holúbky. Ďakujem.
No, Lacka. Czy masz problem? Kajo! Bardzo chwila upadła, ale kominarka nie je wysoć, bo jak to są. Mogę mnie zaprosić. Tak nie może twoją upadła. Strefę to pana. Prince zanurzył się za kratko, nie uchadł, kto było to dziewczatko. Tak wyszedł z drużyną na konie, a zabrał Czerwiec Kuczo, stracił łóżkę z tą dziewczatką. A ze zbrojną śmiej chodzisz? Chodź teraz. No, ale jako chodzi, jako dziki cwałek? Tak? Prišiel si na statok a za ním. Nech príde sem iný. Nech príde sem iný skrátka dievčina. Ja vyskúšam jej dievčky, či o mi nastoj sa nenamnú. Mám jej ešte sa na dievčky. Nahlas, Lacka. Ty si tá prvá krásavica, sadla ti čievička a z ružovej líčka. Podaj mi ruku a ja ti srdce dám. Ešte raz. Pani, na koho na zem, tak ty kráčeš po voskách. Oče, idete do prvnej. A tancujte. Ešte ja nemám. Thank you.
tzv. Czechy.